Eduard Heger predstavil nových ministrov v menšinovej vláde. Tento týždeň si menšina Hegera vyskúša, či vôbec bez SAS dokáže otvoriť schôdzu parlamentu. Slovensko je zároveň jeden z posledných štátov Európskej únie, ktorý zatiaľ neprijal žiadne kompenzácie pri energetickej kríze. Viac už na aktuálne témy s expremiérom Mikulášom Dzurindom. Vítajte. Ďakujem. Poďme rovno k tej aktuálnej téme, ako vyzerá súčasná politická scéna. Vy ste teda boli premiérom menšinovej vláde. Ako si zatiaľ počína Eduard Heger? Dobrá otázka, predčasná otázka. Uvidíme, lebo veď vlastne len začína súčasná vláda túto etapu alebo epochu. Sú dôvody, aby sme boli, tak trošku by som povedal, realisti. Na strane druhej sú dôvody, aby človek vždy videl veci tak trochu aj lepšie alebo optimistickejšie, ak si neželáme predčasné voľby a návrat toho, čo tu bolo. No, poviem viac? Povedzte. No. Pozrite sa. Napríklad, že čo by ste mu poradili, aby robil cez leto inak? Mám ešte ako otázku. Aha. Lebo 2 mesiace bolo ticho vlastne. Čo mohol robiť inak? Nevidím nič zásadné, čo by sa bolo dalo urobiť. Všímam si istú nervozitu, tlaky médií, nemá pripravených ministrov, nemá pripravenú náhradu, 2 mesiace čakal. Neveľmi som zdieľal tieto názory alebo pocity. Jednak niekedy sa ťažšie pozýva do vlády niekoho, ak tá stolička ešte nie je prázdna. Myslím si, že veľa možností manevrovať v lete nemal. Teraz prichádza jeho čas. Hmm. No a čo by ste mu poradili, aby robil teraz? Aby bojoval. S kým? So všetkými relevantnými spoluhráčmi a protihráčmi. Aby hľadal východisko z tejto ťažkej situácii, aby hľadal spojenectvá, aby sa pokúšal presadiť kľúčové veci, ktoré posadí treba, aj keď jedným dýchom dodám, že veľmi dobre si uvedomujem, aké komplikované to je. Ale nominálne to nevyzerá tak zúfalo, ako by človek videl. No 70 do 75. Však to nie je, alebo 76. No. To taká katastrofa nie je. No tak otázka je, či by to bolo potom s fašistami. To už by bola asi otázka, nie? Áno, ale ono, viete, nemusí to byť nevyhnutne s fašistami. Vždy budú poslanci, boli sú aj budú poslanci, ktorí tušia, vedia, že v ďalšom parlamente nebudú. Premýšľajú, že možno nie je celkom rozumné sa unáhliť. No prosto šikovný politik hľadá, premýšľa, komunikuje, konzultuje, získava, otravuje. Toto je božie dopustenie každého jedného premiéra, ktorý sa ocitne v menšinovej vláde. Ono to ale vychádza tak, že vlastne v opozícii je Smer a Hlas. Predpokladám, že tí teda spolupracovať nebudú. Ale potom sú tam poslanci, ktorí sú síce teraz nezaradení, ale prišli do parlamentu na kandidátke Mariana Kotlebu, SNS. S takými ľuďmi by ste vy spolupracovali? Nie je to už prekročenie vlastne tej hranice toho, že s kým sa spolupracuje, s kým nie? Viete čo, niekedy sa ťažko odpovedať na takéto ploché otázky. Ploché v zmysle, že sú hranaté, jasne zadefinované. Jasné, že by som sa do takéto spolupráce nejako nevrhol. Ale keby som mal dobrý návrh, povedzme, ide o chvíľu štátny rozpočet na stôl. No tak s niektorými by som rokoval dôverne, potichy, intenzívne, ale niektorým by som sa možno vyhol. Možno tejto skupine, ktorú ste pomenovali, by som sa vyhol. Ale zároveň by som verejne artikuloval, prečo tento zákon je dôležitý pre všetkých občanov Slovenska. A tak vám poviem, keby som sa takýmto poslancom nejako nezaviazal, no tak potom by som sa neišiel obesiť, keby jeden alebo dvaja z nich za štátny rozpočet zahlasovali. Porozumeli ste mi? Nie celkom, lebo ja na takéto úplne náhody neverím. Čiže keby zahlasovali, asi to znamená, že sa dohodli, nie? No, rozdiel medzi nami, pani redaktorka, je zrejme v tom, že ja som už niečo podobného preskákal. A už takýchto upodozrievaní aj na moju osobu som, bože môj, milión som si ich prečítal, vypočul, bol som konfrontovaný. A pritom viem, kde je pravda. Viem, čo som robil a viem, čo som nerobil. Preto si to dovolím sformulovať tak, ako som sformuloval. Pozrite sa, neležím v slovenskej politike od rána do večera s lupou, ale keďže ste ma pozvali z úcty k vám a k našim divákom, som sa predsa len trošku hĺbšie pozrel na to zloženie. No tak áno, je tam 7 plus 6 plus 4 plus 3. Je tam Republika, je tam SNS. Sú tam 4, ktorí odišli od jedných, sú tam 3, ktorí odišli od ďalších. Čiže nevyhnutne to nemusia byť títo ľudia, ktorí ste zmenili. Ja to ešte nehovorím o tom, že je tam aj politická strana SAS, ktorá predstavuje pomerne heterogénne zloženie ľudí.
Ja samozrejme skeptik by hneď povedal, a ja to poviem sám za seba. Vy ste ma primeli k tomu, že som sa po 10 rokoch pozrel na slovenskú publicistickú reláciu v nedeľu, keď tam bol pán Matovič s predsedom výboru ZAS. No, jedna čistá katastrofa. Ale na strane druhej, no keď sa s ľuďmi nerozpráva, alebo keď sa s ľuďmi rozpráva len povýšenecky, keď Matovič čumí celý čas do toho stola a sa priblblo usmieva, no tak z toho nič nebude. Ale dá sa aj inak. Pokiaľ samozrejme nevsadzate na pýchu, na nenávisť, na vlastnú ješitnosť, ale keď vám ide o vec. Čiže to všetko sú neznáme. Tých neznámych je veľmi veľa, aby som si dovolil nejaký rigorózny súd v konečnom dôsledku. Bela Bugár napríklad hovoril, že vaša situácia v tých vašich vládach bola iná. Hovoril to aj za seba, pretože on hovoril, že tie problémy, ktoré mala vaša koalícia, že neboli osobné. Že to boli nejaké vecné spory, nejaké pragmatické politické spory. Toto ale vyzerá naozaj na emocionálnu debatu, na nejakú osobnú debatu. Tak dá sa použiť to, čo ste vy zažili vlastne na takýto emotívny konflikt? No samozrejme sa dá, len treba zatiahnuť brzdu. Ak sa dá, lebo ja tam medzi nimi nie som. Teda miera tej negatívnej emócie celkom mi známa nie je, aj keď tú nedeľu som sa teda tomu trošku prizrel. Pozrite sa, no ja tiež, keď som si to s pánom Mečiarom rozdával a keď sme sa častovali vzájomne, aj keď sa mi zdá, že nikdy nie pod pás a tak nenávistne, no ale to je pod ako poznámka pod čiarou. No tak ale tiež by som nikdy nebol povedal, že príde deň, keď ja prídem za poslancami z jeho klubu, mena si odpustím a poviem, a jedno poviem, pán Abelovský, prosím vás, nedá sa. A ja potom zistím, že pán Abelovský behá, tak ho pozvem na jogging. To by som nikdy nebol povedal v živote. A dnes sme priatelia. No inak, vy ste spomínali, že z čoho vás teda obvinujú, tak napríklad toto, čo spomínate, tam boli podozrenia skupovania poslancov, spomína sa to aj v spise Gorila, tam sa hovorí, že teda poslancov mal kupovať Jirko Malchárek a predseda áno, Pavol Rusko vtedy dokonca priniesol nahrávku, vtedy údajne kúpenej poslankyne pani Henzeliovej, ktorej teda mali ponúkať peniaze rekonštrukciu domu. Tak ja teraz nepredpokladám, že tu rozklúčujeme, či sa kupovali, nekupovali poslanci po toľkých rokoch, ale neotvára toto vždy priestor na čudné dohody, ktoré sú na hrane toho, že čo je ešte vlastne politická dohoda a čo už je, ja tebe dám niečo, ty mne vlastne dáš toto a čo už je vlastne to kupovanie? Jasne, že to otvára priestor. O tomto príbehu nič neviem. Ani ťuk. Dokonca, keď ste mi to teraz parafrázovali, tak ani si veľmi na to nespomínam. Aj na tú nahrávku od Pavla Ruska si nepomínam? No, čestné slovo nie. Pamätám si, že čo si Bože môj dobrý. Malchárek. Mhm. Jirko hovorí, už teraz neviem komu z tej Gorily, to si takto tak nosím v hlave, že sme teda zainteresovaní, ale sa sťažovalo, že práve ostatné politické strany nie, ani Maďari, ani SDKU, to si tak trošku, ani KDH, to si tak, ale my si to trošku pamätám, ale na tento príbeh nie. No ale k vašej otázke, no tak samozrejme, že takéto podozrenia vždy boli, sú a budú a dovolím si povedať, že to zdá aj normálne, no ale tu už záleží na každej výbave, na výbave každého politika, čoho je ochotný, schopný. Ja som si prečítal od jedného vyspelého novinára, že som sa dopúšťal politickej korupcie. Tak som doma tak o tom rozmýšľal, že čo to je politická korupcia. No ak je politickou korupciou to, že mi povie poslanec, že pán premiér, no ten rozpočet vlastne, on nie je ani taký zlý, aby som aj zahlasoval, ale nedá sa opraviť cesta v tej a v tej dedine. Viete, ja tiež doma potrebujem trošku prezentovať, prečo som zrazu prevexloval a podporujem tých, ktorých som stále kritizoval. No, tak pani redaktorka, keď je toto politická korupcia, no tak nech sa páči, len problém je inde. Problém je, že takto za mnou chodili moji vlastní poslanci. Moji vlastní poslanci, ktorí boli primátormi. Každý mal niečo vo svojej dedine. Každý mal rozostavený kultúrny dom alebo športovú halu. A keď sa zostavuje štátny rozpočet, to sú celkom prirodzené veci. Však ľudia žijú v regiónoch, žijú v mestách, v obciach. Pýtajú na čističku, na vodovod, však uši už som nevedel udržať. Tak mi ich pilili moji vlastní. Čiže ak takýto poslanec tiež pred štátnym rozpočtom prišiel za mnou a mi povedal, že nedá sa niečo také urobiť, no tak samozrejme, že toto za politickú korupciu ja nepovažujem. Mm. Je tam teda Igor Matovič ako minister financií, ktorý bude predkladať už do 15. oktobra práve ten rozpočet. On zatiaľ teda od odchodu SAS každý deň útočí vlastne na svojho bývalého koaličného partnera. Tak neznemožňuje si teraz ten manéver na vyjednávanie napríklad s tou Saskou?
Veľmi to komplikuje pán Matovič. On zrejme vsadil, ja som si to tú nedeľu uvedomil, on zrejme vsadil na to, že bude všetko robiť kvôli nadchádzajúcim voľbám, že tú SAS-ku poškodí, ako sa len dá, bude hrať ukrivdeného, bude hrať toho, kto ľuďom chce pomôcť, dať, a Sulík samozrejme tomu bráni. To mi z toho dosť jasne vyšlo. No, sofistikovanejší analytik by povedal, že možno budú hrať dobrého policajta a zlého policajta, že Matovič to bude hrať na voľby a Heger bude robiť všetko možné aj nemožné, aby sa tá Národná rada nezašprajcovala, lebo aj to je hrozba, že sa zašprajcuje. Bude robiť všetko preto, aby predsa len ten štátny rozpočet nejako pretlačil, prepasíroval, lebo to by tiež bola zlá správa pre súčasnú vládu. A aj pre Slovensko do veľkej miery, keby to neprešlo. Čiže nemôžem vylúčiť, že to bude pokračovať v zásade tak, ako to beží doteraz. Dobrý policajt s peknou vľudnou tvárou, kultivovanou, a policajt, ktorý naháňa ovečkám hlasy. Premiér má okrem demisie, ktorú už povedal, že dať nechce, v rukách ešte hlasovanie o dôvere vláde. Tak Iveta Radičová minulý týždeň presne povedala, že taký moment podľa nej bude napríklad pri energetickom balíčku, ktorý by teraz vláda priniesla a má pomôcť ľuďom, alebo pri rozpočte. Mal by to Heger urobiť? Bude toto taký zlomový bod, kedy by ste to napríklad vy použili? Tak to musí vedieť on sám. Treba si uvedomiť, že za to by si niečo každý vypýtal. Neverím, že by takéto hlasovanie prešlo cez opozíciu. V zásade, keď som vás pozorne počúval, hovoríme o predčasných voľbách. Takéto spojenie by rozhodlo o predčasných voľbách. To mi pripomína naozaj našu vládu, teda vládu pani Radičovej, keď sme vedeli, že ten euroval prosto ratifikovaný musí byť. A Fico si cynicky tie predčasné voľby vypýtal. A ja dodnes dám obe ruky na klad, že bez toho by to nebol podporil. Čiže to rovno sa môže dohodnúť potom pán Heger s opozíciou, že kedy si želajú predčasné voľby. Ja si myslím, že má lepšiu opciu v tejto chvíli. Naozaj bojovať. Naozaj. Mal by odvolať Igora Matoviča? Mal by pristúpiť na tú podmienku? No ak chce predčasné voľby, tak áno. Viete, to sú také skratky, ktoré sa dobre čítajú v médiách. To sú také populárne články na Tribúnu. Ale uvedomme si, že tam je nejaká chémia, nejaké vzťahy v tom poslaneckom klube. A osobitne dnes, keď SAS a pán Sulík trošku to politické hnutie Oľano dehonestoval. Viete, tlačiť predsedu strany druhýkrát, aby zmizol. Najprv, aby odišiel ako premiér, potom ako minister financií, dávať mu ultimáta, dávať mu deadliny. Trošku sa čudujem pánovi Sulíkovi. Úprimne sa vám priznám. A čo by ste na jeho mieste robili? No trpel. Oni tvrdia, že to ďalej prosto nešlo? No trpel, pani redaktorka. Politika to je rehoľa. To je misia. To nie je výsolnie. On nevedel pred 2,5 rokmi, s kým ide? To naozaj nevedel? Ja ten obrázok, keď mu varí slíže Matovičovi u Sulíka, ja ten obrázok mám pred sebou. Tak ja som videl, kto je pán Matovič už v roku 2010. Videl, pani redaktorka. On sa sťažoval, že som mu niekde pribuchol dvere v parlamente. Je to pravda. Pribuchol. Skoro som mu tú hlavu rozrazil. Viem prečo. Ja som to videl. On to nevidel pred 2,5 rokmi. A kde sa tvári, že objavuje Ameriku? Nechce sa mu trpieť? Nechce sa mu tá rehoľa znášať? Mne sa to nepáči. Budeme sa tu v tomto ťahať dlhé mesiace. Aj Béla Bugár povedal na margo tejto situácie, zacitujem ho, keby došla teraz koalícia k tomu, že menšinovou vládou sa dlhodobo normálne vládnuť nedá, muselo by predčasné voľby odhlasovať 90 poslancov. Množstvo poslancov si ale uvedomuje, že sú v parlamente prvý aj posledný krát. To platí nielen, ale najmä pre Oľano, a toto bude pre daného poslanca v tomto momente najdôležitejšie. Tak hrozí nám tu ústavná kríza, ktorá sa bude vlastne takto mesiace ťahať? Neviem, či by sme to mali nazývať ústavnou krízou, ale kuca paca nám hrozí. Viete, čo je kuca paca? Chaos. Áno. Raz niečo prejde, menej škodlivé, populárnejšie. Možno tu a tam sa podarí Matovičovi s pomocou verejnej mienky niečo pretlačiť. Ale v konečnom dôsledku, keď sa na to pozriem trošku naozaj, nie cynicky, ale chladnokrvne, politicky, politologicky, ono sa vládnuť dá. Mnohé veci presadíte cez vládu. Rozpočtové provizórium, no bad news do istej miery, vysoká inflácia. Viete, čo je rozpočtové provizórium? Ide sa podľa predchádzajúceho roku, deleno 12 každý mesiac. No tak Sulík sa cynicky usmiel niekde, som videl v médiách, že aspoň bude musieť Igor šetriť, čo je svojím spôsobom pravda. Ale že by sa svet zrútil, to sa povedať nedá.
No, ale k tomu provizóriu je ešte predsa len ďaleko. Ešte sa treba vytrápiť. Ja nemôžem hovoriť ani za pána Sulíka, ani za pána Matoviča, ani pána Hegera. Ja môžem povedať len toľko, že z mojej prirodzenosti a z mojej povahy, z mojej podstaty, ja by som bojoval. Však ľudia nám dávajú dôveru, aby sme sa trápili. Ak niekto čaká, že predseda vlády, minister financií, že to je o bavoráku, no tak je mi to veľmi ľúto. Ten bavorák, ten lesk, ten veľmi rýchlo vyprchá. Je to ťažká práca, je to služba, je to rehoľa, je to obeta, je to bolesť. A pritom by som nemal plakať. To je tá sranda v politike. Zastupovať ľudí, však to je najvyššia česť, ako ľudia môžu človeku dať. Zastupuj ma. Však to je obrovský záväzok. Nepoznám noblesnejšiu pozíciu, ako keď komunita vám povie, zastupuj ma. To je krásne, to je vznešené. To je noblesné, to je hodnotné, to je cenné. To nemôžem shodiť do stola len tak, že ma Igor urazil, alebo už neviem, Ríško, či ak si to hovoria, že je taký, aký je. Kde bude tá hranica, keď už bude pre Slovensko lepšie, aby boli predčasné voľby? Tak prvýkrát som v kúte. Neviem to veľmi vymodelovať, namodelovať, možno aj preto, že nepremýšľam negatívne, negativisticky. Ja stále hľadám riešenie, možno preto ma táto otázka trošku zaskočila. Mohol by som vám odpovedať učebnicovo, že ústava hovorí, že keď nie je národná rada 3 mesiace. Ja sa pýtam, že kde je tá hranica podľa vás? Keď stratí nervy Igor Matovič. A to sa ešte nestalo? Nie. Nie, pondelok, v nedeľu sa v relácii na telo uchechtával, pozeral do stola, uškrňal sa. Nie, zďaleka sa to nestalo. On má pocit, že vyhral. A možno, že aj vyhral. No tak Sulík ho gniavil 2-3 mesiace a teraz sa mu rehoce Matovič. Čiže to ešte nenastalo. Môže to nastať vtedy, a to nechcem povedať ja. Nechcem to povedať. Ale ma k tomu trošku tlačíte. No môže to nastať vtedy, keď naozaj v zime bude zle. A keď sa ľudia tak nahnevajú, že teda bude musieť Matovič utekať. No. To už potom, vidíme v pondelok, lebo a potom, Smer organizuje protesty na budúci pondelok. A potom môže zodvihnúť ruky. No tak Smer ma veľmi netrápi. Mňa trápia normálni ľudia, lekári, učitelia, živnostníci, ľudia, ktorí chodia do roboty, ktorí sa trápia. Vieme, aká bude zima. No čiže tu niekde sa mi zdá, že ten cynizmus a smiech môže každého prejsť, keď prosto ten hnev bude z veľkej miery zrozumiteľný, oprávnený a kontrastne s tým, čo budú zažívať ľudia, budeme sledovať ten cirkus a to divadlo, to hašterenie, tak ako ho sledujeme doposiaľ. Tak to môže tým zlomovým bodom byť, keď prosto tí poslanci sa vyľakajú a nakoniec tie pacičky budú musieť zodvihnúť. Nie je problém, že sme rezignovali na také veci, ako sú napríklad stranické štruktúry. Že vlastne sme to skončili pri nejakej hádke konkrétnych 3-4 ľudí. A keďže tie strany sú postavené na tých lídroch, na tom jednom človeku, tak vlastne neexistuje žiadny tlak, ako by napríklad ten líder odišiel. To už je jedno, či Richard Sulík, Igor Matovič alebo ktokoľvek iný. Že to prosto nefunguje tak, ako sme videli v Británii pri Borisovi Johnsonovi, že strana povedala dosť. Áno, myslím si, že toto je chyba, ktorej sa dopúšťame. Že na jednej strane sme vždy kritizovali, že politické strany majú tie kamenné kancelárie, majú vysoké rozpočty a kontrolujeme pod lupou, kto na akom autíčku sa rozváža. No, na strane druhej samozrejme tú demokraciu zaplatiť je potrebné. Neviem, či to je otázka tým, že ja som stará škola, takto vychovaná, ale domnievam sa, že áno, že solidná politická strana tú bázu potrebuje mať. Aj pre vnútornú kontrolu, tak ako ste povedali, ale aj potom pre samotnú demokraciu ako takú. No koľkokrát som si musel aj ja vypočuť na stranických fórach, že nie všetko funguje. A musel som tie uši sklapnúť, keď som chcel tú firmu udržať pohromade. Ono je veľmi dôležité, aby tie štruktúry fungovali aj vo Svidníku, aj vo Vranove nad Topľou, aj v Rimavskej Sobote, aby ten líder vedel, o čom to je. No ale vidíte, keď my sme ľudia takí, že vždy hľadáme nejaké čudo, vždy hľadáme niečo nové. My nie sme veľmi spokojní, keď veci sú také normálne. No tak potrebujeme cirkus. Niekedy sme my sami takí voliči, že tlačíme tých politikov do takéhoto cirkusanstva. No ale tak to sú také vlny možno. Pozrite sa na Spojené štáty. Vy ste vytiahli pozitívny príklad tej Veľkej Británie alebo Spojeného kráľovstva, čo ste urobili veľmi presne, vtipne, aktuálne. No ale zoberte si inú demokraciu.
Nikdy by som nebol veril, že taký cirkus bude v Spojených štátoch. Mám z toho trošku obavy, lebo Spojené štáty nie sú Slovensko. No, ale poďme naspäť a tam povedzme v tých Spojených štátoch ešte aj tie štruktúry fungujú. Viete, republika... Ale inštitúcie fungujú. A inštitúcie funguje, ale aj tak sa otriasajú Spojené štáty. Otriasajú sa. No, čiže ono, je to zrejme problém širší, niečisto Slovensko špecificky, je to problém našej civilizácie, je to možno súvisí to možno s tým, a tu by pani Rajičová bola lepšia, alebo sociológ. Máme sa možno príliš dobre, no. Môj otec mi hovorieval, a deda si pamätám menej, ale aj dedo mi to hovoril, že od dobroty aj kone dochnú. No. Niekedy nám tak trošku preskakuje, tá normalita sa nám nepoznáva. Chceme byť iní, chceme sa odlišovať, chceme byť extravagantní, chceme čosi... Nie každodenné alebo normálne. A tu niekde potom samozrejme za takéto excesy platíme. To je otázka, že či to dobre teraz neskončilo. Máme tú vojnu, prichádza naozaj ťažký rok. Uvidíme, ako to vyhodnotia voliči. Marian Leško, komentátor, novinár, povedal, že Igor Matovič je podľa neho po 2,5 roku tejto vlády na rovnakej úrovni škodlivosti pre Slovensko ako Mečiar a Fico. Je to príliš prísne hodnotenie od Mariana Leška? Áno. Domnievam sa, že to je veľmi pruderné, veľmi prísne. Niektoré komentáre sa mi nepáčia, lebo aj novinári by sa nemali cítiť ako majstri sveta. Nemali by sa takto štylizovať. Keď si porovnám, čo tu bolo v období, keď vyvádzal, ja neviem, Alexander Rezeš s východoslovenskými železiarňami, keď tu bolo obdobie, keď pán Mečiar povedal, že nás nechcú na západ, tak sa obrátime na východ. A Boris Jelcin v Moskve v prítomnosti pána Mečiara povedal mi, očeň chatím, čo by vypabedili výbory. No tak mohol by som o tom hovoriť veľmi, veľmi dlho. Pamätám si na moju konfrontáciu s Podsvetím. Pamätám si, keď som chodil po Banskej Bystrici a mi ukazovali, kde vládne ktorý, bos, akého Podsvetia. No tak dneska zase pána Matoviča štylizovať do podobnej polohy. No, vážil by som slova, aj keby som bol politický komentátor. Energetická kríza, to je to, čo nás teraz čaká. V Česku dnes ohlásili zastropovanie cien plynu a elektriny, alebo včera, už si teraz presne nepamätám tie hodiny. V Británii už prijali druhý balíček kompenzácií. Rakúsko dáva miliardy eur práve na tiež kompenzácie tých cien plynu pre domácnosti. Táto vláda rovnako pristupovala k tomu aj počas pandémie, že keď bolo leto, keď sme si mohli vydýchnuť pri tých číslach a nešírila sa nákaza, tak bolo ticho, ako keby sme si to tu užívali, a potom v septembri začali rásť čísla a začala teda vláda hekticky prijímať nejaké opatrenia. Teraz sme opäť v lete prázdninovali, aj táto vláda. Iné vlády už majú zvládnuté tie opatrenia a my opäť nič. Naozaj nás čaká mimoriadne náročná situácia. Pre mnohých ľudí to môže byť existenciálna vec. Nie je aj toto vlastne dôkazom, že ten mandát vlády, že je proste neschopná? Môžem začať trošku z boku a potom priamo k vašej otázke, keď som vás tak počúval. Zaradím sa medzi tých, ktorí sa na súčasné vládnutie pozerajú veľmi kriticky. Len moja optika je zamierená inde. Slovensko upadá po všetkých stránkach. Nedávno som mal debatu s gymnazistami na Varšavskej v Žiline. Na konci som sa opýtal maturantov, nech zodvihnú ruky, ktorí sa prihlásili na univerzity v Čechách. Viete, koľko rúk sa zodvihlo? Väčšina? 4/5, pani redaktorka. 4-5 rúžiček sa zodvihli, že na Slovensku. Utekajú nám mozgy, utekajú nám mladí ľudia. Hodiny by som mohol o tom hovoriť, lebo na moje prekvapenie stále chodím po školách, ma pozývajú, idem do Košíc na univerzitu o chvíľu. A je to zlé. Prvýkrát som si nechal urobiť komplexnú preventívnu lekársku prehliadku. Kamaráti mi, viete, mám kam zavolať? Ja som si povedal, nie. Išiel som podľa pravítka. Od obvodného lekára cez štátnu zdravotnú starostlivosť. Roboty ako na kostole, pani redaktorka. Čiže to sú skúsenosti. Teraz sa pozerám na čísla. Čítam, čo hovorí Mikloš. Čítam, čo hovorí Odor. Čítam, čo hovoria predstavitelia úradu hodnoty pre peniaze, alebo tí, ktorí dozerajú na štátne financie. Už len Bulharsko, tuším, je slabšie na tom ekonomicky ako sme. Slovensko upadá. Je to tragédia, kam sa hrnieme. Pani redaktorka, tragédia. Ale v tomto kontexte, aby ma vyrušovalo to, že ešte nevieme, koľko bude stať kilowatt hodina elektriky v januári, to ma až tak netrápi. Jednak viem, že stále je ešte polovica septembra. Jednak teraz minulý týždeň som počúval live pani Ursulu von der Leyen, lebo chodím na prezídia Európskej ľudovej strany.
vidím, že Európa sa hýbe. Vidím, že aj keď to je kompetencia národných vlád, že členské štáty prizývajú komisiu, aby sme hľadali európske riešenie, čo je úplne prijíma. Vidím, pani von der Leyen nám v stredu predstavila 5 bodov, ako si to predstavuje, mňa to presvedčilo. Čiže myslím si, že keď sa slovenská vláda bude držať zdravého rozumu a tieto pozitívne opatrenia si prevezme za svoje a potom prípadne niektoré špecifiká k tomu dodá, myslím si, že ešte sa z toho dostať môžeme. Áno, na moje milé prekvapenie pani prezidentka Európskej komisie povedala, sú dve krajiny, ktoré sú ohrozené najviac. Slovensko zmenila dvakrát. Podľa nej, vzhľadom na naviazanosť na ruský plyn, je to Slovensko a Maďarsko. Budeme hľadať špecifické opatrenia pre tieto dve krajiny. Ako ďaleko je slovenská vláda s týmito špecifickými opatreniami, to ja neviem, no ale možno Hirman vie, ktorý o chvíľu dostane dekret. Uvidíme. No a čo by sme bez tej únie robili? Lebo takto to vyzerá, že stále vlastne to na nás ten Brusel vyrieši. No pozrite sa. Pri tej všetkej kritike, ktorá sa na mňa za celé tie 10 ročia valila, teraz sa mi žiada povedať, že možno je do neba za toto by som mohol ísť, že v tej únii sme. No. Tak zaplať pán Boh, čo vám poviem. Ale trošku vážnejšie. Good news, bad news, alebo bad news, good news. No tak zlá správa je, že inflácia, energie, Ukrajina, vojna, ale dobrá správa je, že nás to zomklo. Na moje milé prekvapenie cítim zrazu po dlhých kvartáloch, keď som mal vážne obavy, že sa rozpadneme. Myslíte? Áno. Tak zrazu cítim, že tá dostredivá sila je o mnoho silnejšia ako tá sila rozkladná. A to je dobrá správa. To je dobrá správa, zomkla nás vojna na Ukrajine, zomkla nás inflácia, zomkla nás táto energetická kríza a podľa mňa tento pozitívny vietor by bolo teraz nesmierne dobré, prínosné využiť, ak nie rovno na zmeny zmluv európskych, lebo to je ťažké, tak na prijatie takých opatrení, aby sme v tých oblastiach, kde to je dobre pre všetkých, išli spolu razantnejšie ako doteraz. Niektorej oblasti sa netreba dotýkať. Kultúrna identita. Oblasti, ktoré sú spojené s takými etickými, identickými, kultúrnymi otázkami. Do toho netreba siahať, ale tam, kde je to dobre pre všetkých, a to je obrana, bezpečnosť, zahraničná politika, mimoriadne situácie typu pandémie, alebo povedzme aj zlaďovanie prístupov v oblasti energetiky, jednotná energetická únia, spoločný nákup energie. Tu je obrovský priestor na racionálnu spoluprácu, dobrú pre všetkých. Veľa sa tých posledné týždne hovorí o tom, že sa chcete vrátiť do politiky. Chcete sa vrátiť do politiky? Nie. Nie, ale premýšľam o tom. Čo to znamená? No premýšľam o tom v kontexte toho, čo som hovoril pred chvíľou. Ak je pravdivá tá téza, ktorú som povedal, že Slovensko sa hrnie kamsi zle, že sa prepadávame, že zanedbávame prácu s mládežou, že náš vzdelávací systém je taký, že nám utekajú mozgy do zahraničia, tak niečo s tým treba urobiť. A nielen z pohľadu predčasných volieb alebo normálnych volieb o rok a pol, ale povedzme v horizonte nejakých 10 rokov. Ak je pravdou to, že nechceme smer A a smer B, a ja nechcem. Ak je pravdou, že emocionálna hranica medzi SAS a Oľano je šialená a zlá, no tak je evidentné, pani redaktorka, že je potrebná nová myšlienka, že je potrebný nový projekt. Nie len, že novej strany, ale projekt, ktorý by zabránil tej šíriacej sa skepse. Ale čo to presne znamená? Mária Kolíková napríklad hovorila, že ste sa spolu rozprávali, takže čo to je? Zakladanie novej strany alebo iba teraz debaty s nejakými ľuďmi, s ktorými si viete predstaviť niečo ako SDKU 2, kde ste tiež zjednotili vlastne viaceré malé strany a čo si pod tým človek má predstaviť? Aby som nerozprával to len vo veršoch, tak pokojne kombináciou prvého a druhého, čo ste povedali. Ja som to nazval projekt. Lebo nejde mi prísne vzáte o to, že ja potrebujem byť predseda strany. Nechcem byť predseda strany. Ale chcem zabrániť tomu, aby sa šírila skepsa, aby prozápadne naladení občania rezignovali, aby nešli voliť. Chcem zabrániť, aby prepadali hlasy tak, ako prepadali posledné voľby. Vrátane môjho hlasu. Doteraz ma to rozčuluje. No tak ja to nazývam projekt. Ale aby som ho rozmenil na drobné, aby som ho teraz popísal, toho schopný zatiaľ nie som. Ale ako ste povedali, ja už sa dlhodobo stretávam s peknými ľuďmi.
Áno, pravidelne vedieme rozhovory. Hľadáme riešenie. Možno ho aj nachádzame. Ale nie som ešte v takom stave, aby som ten projekt popísal. No, ale teda iná forma toho projektu ako politická strana asi neexistuje, nie? Z časti máte pravdu, ale povedal by som, že to nestačí. Že je potrebné premýšľať v širších kontextoch, aby na jednej strane sme reflektovali to, čo na Slovensku je, aby sme nikoho neohrozovali, aby sme nikoho nelikvidovali, aby sa nikto necítil ohrozený z toho stredopravého, povedzme, alebo demokratického politického spektra. Aj keď sa mi v tejto chvíli zdá, že áno, elementárnou súčasťou, možno základom toho nového projektu by malo vzniknúť niečo nové, teda ak chcete politická strana, ktorej líder by predsa len nejaké tie žetóny v rukách mal, aby mohol teda potom rozvíjať tú spoluprácu širšiu. Takémuto projektu sa snažím vdýchnuť dušu. Keď hovoríte, že by ste nechceli byť predsedom alebo nebudete nevyhnutne predsedom, tak kto sú tí ľudia, ktorí by mohli byť lídrami alebo líderkami takej strany? Tak teraz prvýkrát pevne verím, že ma pochopíte, keď dnes žiadne meno nepadne. Ja chyby nerád robím. No. Myslím si, že som sa mnohým chybám vyvaroval aj v minulosti a už teraz na tieto moje 67-ročné kolena by som sa ich dopúšťať nechcel. Ale nielen kvôli takým mojej opatrnosti, ale sú to moje zásady. No, choďte sa opýtať Mikloša, žiaľ Bohu, Edo Kukan už nežije. Choďte sa opýtať hoci ktorého z mojich bývalých ministrov, či dostali ponuku vopred. Nedostali. Vždy mi išlo o myšlienku, vždy mi išlo o vec, aby sme narysovali projekty, aby sme pripravili reformy a nakoniec tí lídri z toho vzídu, prirodzeným spôsobom vzídu. Dneska Slovensko znovu potrebuje zásadné reformy. Kedy sa vás môžem spýtať teda na konkrétne mená? Tak to druhýkrát neurobím takúto chybu, aby ja som si nejaké deadliny stanovoval, ale nielen preto opäť. Znovu by som vašu pozornosť upriamil na vetu, ktorú som povedal, že prísne vzaté, naozaj mi nejde o to, čo bude o 2 mesiace, o 3 mesiace. Ja som si svoje prežil, pozerajte sa na šťastného muža, zaklopem, aj čo sa týka toho profesionálneho života. Som jeden spokojný človek, ktorý má zmysluplnú prácu v Európe, vo svete, ale na strane druhej, by som chcel po sebe niečo zanechať trvácne, dlhodobejšie aj tu na Slovensku. A tu máte pocit, že sa nestalo, veď vstup do Európskej únie aj do NATO asi sú takéto veci, nie? No ale v stranickej politike máme dnes v Európskej ľudovej strane tri strany, ani jedna nie je v parlamente. Nechápe to nikto. Ani v Bavorsku, ani v Nemecku, ani v Taliansku nechápu to. Čiže nie na všetko som mal sily, možno som sa dopustil aj mnohých chýb, že som niečo po sebe také trvácnejšie nezanechal. No pozrite sa, aj na ceste k vám sa mi sťažoval občan, že nemá koho voliť. Mám povedať, že ja nemám koho voliť. A máte? No nemám. Môj hlas minule prepadol už druhý raz a sa za to hanbím. No nemám. A viete, koľko je takých ľudí, čo mi to hovoria? No tak mám čušať a sa tomu prizerať a tváriť sa, že som si svoje odrobil. Prepadol znamená, že ste volili PS spolu? Jak sa to hovorí na Slovensku, že no comment? Áno. Ešte posledná otázka. Zuzana Čaputová bude stať pred rozhodnutím, či bude znova kandidovať na prezidentku. Ona povedala, že to teda ohlasí, že nebude zdržovať. Tá dilema ale mnohých politikov teraz, ktorí sú možno toho nie populistického, emocionálneho charakteru, je, že či do tohto vlastne vstupovať, či má na to človek žalúdok. Zuzana Čaputová naozaj čelí mnohým útokom až takého nechutného charakteru, niekedy možno to, čo sme videli na niektorých protestoch aj Smeru a podobne. Tak. Kde je tá hranica, čo má ten človek ešte v tej funkcii znášať a čo už nemusí vydržať? Taká hranica neexistuje. Keď sa necháte zvoliť za prezidentku, musíte trpieť. Mňa to fascinuje, že niektorí politici, že jej to ohúruje, alebo že sa cítia ohrdnutí, teraz nehovorím o pani Čaputovej, ale vo všeobecnosti, že sa cítia nedocenení, nepochopení, odmietaní. Moja malá hlava to nikdy nebrala a neberie ani dnes. Dnes ešte menej ako včera. Ešte raz, pani redaktorka, slúžiť ľuďom. Však to je najväčšia podsta a to vás nikto do toho nenúti. Vy ste sa rozhodli kandidovať sama. Jak môže niekto povedať, že trpí? Ako ho môže niekoho urážať, keď na ňo opozícia pľuje? Ja to nechápem. Takže by ste odporučili kandidovať znova?
tak to musí vedieť ona. Máte rada skratky, však ste novinárka a tak ďalej, ako som sa nedostal, ale to musí vedieť ona, či ju to bolí, či tomu, čo ja teraz hovorím, rozumie alebo nerozumie, to musí ona vedieť. Počkáme si na to, uvidíme, aké bude jej rozhodnutie. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Ex-premier Mikuláš Dzurinda. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.